Aha. Jani, máš tu kamaráta? Vidím. Točíme skrytú kameru, nehnevajte sa. Také videá for hunters. Som teraz lovec, môžete nám aj zakývať, keď chcete tam, to na ten smer. Pardon, my točíme skrytú kameru, môžete nám zakývať. Nie. Nezakývate nám. Pardon, keď ste sa zlakli. No, zakla som sa, hej. Ale to som dúfal trochu. Choď preč. Hello! Hello! Prepačte, že to je skrytá kamera. To musíš povedať na zvláhnu, no to je normálne. Chceme mať tu, nemáte dosť miesta? Čo to je skrýva? Čo je vadný, alebo čo? Na hlavnú stanicu. X13 ide na hlavnú, nie? Hej, Hej? tuto, odtiaľto. A kebyže idem takto, Dostanete na Radko. rovno, alebo ne? Jedine kebyže idete cez obchodnú hore na Hodžove a potom tak rovno, tak tam. Aha, a potom z hlavnej do Eurovej, kebyže chcem ísť ešte? Alebo odtiaľto do Eurovej. Na X13. Na druhú stranu len. Autobus X13. A tuto niečo bližšie není? No je to túto kúsok. To tu stojí niekde. Na hovno. Skrytá kamera, hej. Nech sa páči. Pointa tohto celého. Uvidíš. Na YouTube. Ježiš Kristus.